Zdravím vás, moje meno je Maťo Salaj a vo firme Asbis pôsobím ako pre-sales technical consultant. Môžete ma poznať z našich webinárov alebo eventov, ktoré organizujeme v spolupráci so spoločnosťou Cisco. Dnes si predstavíme druhú horúcu novinku od firmy Meraki Go a to je indoorový access point so značením GR10. Tento access point je dualbandový a vyznačuje sa pokročilými technológiami ako napríklad beamforming. Určenie tohto access pointu je pre SMB segment s počtom užívateľov do 50. Poďme sa pozrieť, čo je vnútri. Ďalším produktom od spoločnosti Meraki Go je indoorový access point, ktorý je dualbandový a podporuje Wi-Fi 5 štandard. Keď si otvoríme balenie, tak vidíme samotný access point. Znovu výrobu zabezpečuje spoločnosť Cisco. Keď si zariadenie otočíme zo zadnej strany, tak vidíme, že je na ňom nasadený kryt, ktorý slúži na montáž na stenu. Kryt si takýmto spôsobom posunieme a dostaneme sa k samotným portom. Zariadenie obsahuje jeden ethernetový port o rýchlosti 1 gigabit za sekundu a tento port slúži aj na napájanie zariadenia cez tzv. POE. Ak by sme takúto možnosť nemali, zariadenie sa dá napájať cez priložený adaptér. Následne je tu ešte možné vidieť vlastne dierky, do ktorých sa zasúva samotný držiak. Ďalej v balení máme príručku na rýchle nastavenie. Po jej otvorení sme znova inštruovaní, aby sme si stiahli Meraki Go aplikáciu. Ukazuje nám to, ako si demontujeme zariadenie, ako pripojíme zariadenie do internetu a ako zapojíme napájanie a potom ako zariadenie nasadíme naspäť. Ďalej v balení máme nejaké bezpečnostné inštrukcie a aké normy zariadenie spĺňa. Následne sa v balení nachádza priložený adaptér na napájanie zo zdroja elektrickej energie. Ďalej tam máme skrutky spolu s moždinkami na montáž do steny. A na konci je priložený sieťový kábel na zapojenie zariadenia do internetu.